Čaute všetci a ja vás vítam môjho ďalšieho videa a dneska budeme reagovať na môj starý kanál. Nie, toto nie je môj starý kanál, toto je môj aktuálny kanál. Rozhodol som sa spraviť ako proste špeciál za 75 odberateľov, pôvodne som chcel 60 odberateľov spraviť špeciál, ale keďže tu 60 som preletel rýchlo, tak to robím sa 75, takže poďme na to. Ok, toto je môj kanál starý, pre boha nie. 54 odberateľov, tak to som už dávno porazil. Tú profilovku som samozrejme nemal vždycky, to som potom zmenil, ja neviem čo to je za profilovku ani. Joint apríl 2018, to som si vtedy tuším, jak spel Google účet s týmto YouTube kanálom, takže tak. Môžeme začať od oldest. A by the way, toto není prvé video ako na tom kanáli, tam bolo ešte nejaké, ale to už som zmazal. Ježiš, môj algoritmus bude celý dokakaný po tomto. Okej, to vyzerá jak Scratch. Však to aj Scratch je, ty idiot. Kámo, dobre. Toto je dobré, 30 fps, to je paráda. Kámo, toto je taká nuda to pozerať, aspoň keby, že to strihám. A keby tam aspoň dám nejaký hlas, lebo proste ja v tomto videu vôbec nerozprávam, to len počuť proste zvuky myše. To je to možné? Jak sa na to mohol niekto pozerať, jak to, že to má 67 views. Ok, vieš čo, ja si prepnem účet, aby som si Fuj, to čo je? Preboha, to čo je za prehrávač? Dobre, vidno, že som tu celú večnosť nebol. Ja neviem, u koho to mám všetkého odber, ja vážne neviem. Ale ideme za tento účet, pretože ja by som si nepokázal recommended, takže poďme na to. My new intro Jakub M. Počkaj, tak toto si musím pozrieť. Toto budem Dobre, copyrightovaná hudba, takže to mutujem. Ty, počkaj, však toto je... To čo je za intro, však to je dobré, počúvaj ma. To vo Vegase som robil, nie? Toto je banger! Toto budem používať, toto je moje nové intro, počúvajte ma. Toto je najlepšie, toto je najlepšie. Toto je proste peak intro, toto hneď začnem používať. Kam sa hrabe moje, čaute všetci a ja si dám moje ďalšieho videa. Toto bude moje intro, ale hudbu zmením, lebo... Banger hudba tiež. Dobre, až reklamu zaviela počkaj, ja tam mám aj reklamy? Čo tam mám za reklamy, počkaj. Študuj s našou podporou. Reklama na make-up! Thanks for watching. Subscribe please. Give some like. Dobre, dal som like. Až na to, že to není úplne like, ale nevadí. Ty, tak toto má 1000 views, no nehovor. Kamo, toto je 59 minút, to je short reálne. Aha, na to. Dobre lagy. Handicap. XD so much dislikes my most disliked video. Ja viem, možno to tu vyzerá tak proste, že si robím z toho prču, ale... Skutočne som si z toho prču nerobil. Počkaj, and I know what it feels like to have a lot of dislikes. Tam boli vtedy disliky na YouTube. To je neuvěřitelné. Kamo, to jak seká. Normálne Nvidia GeForce 5090, to som tam mal v tom kompe. Ok, build limit high TNT tower from bedrock. Blowing up a massive tower. Minecraft, read dests. No poď. No poď. Jak mu to nejde zapáliť. Game mode, survival, jak to rýchlo typujem. Ok, a teraz, poď. Poď, no poď. Teraz. Minecraft M4558, to bol môj starý nick. Ok, dobre, toto. Takže, čau lidi. Ježiš, to čo je? To čo som mal za skin? Prečo tam mám takú veľkú? Prečo tam mám vlasy? Ja neviem, čo to je za skin, preboha. To som si robil sám a podľa toho to tak aj vyzerá, lebo som mal vtedy, ja neviem koľko som mohol mať vtedy rokov, ale určite som bol mladší. Ježiš, to je hrozné. MCG Minecraft. Áno, pamätám si, že som mal proste dve okná Minecraftu otvorené vedľa seba a ten jeden som bol akože ja a ten druhý bol akože môj kamarát, ktorého som ani nemal. OK. No vidíte, jak som to dal proste tu myš na to druhé okno, tak to proste som mal otvorené dve okna vedľa seba. To bola paráda proste. Ten cave zvuk do toho ešte. No výborne. Billie Eilish found in Minecraft in my single player world, not clickbait? Kámo, tak to sa musím pozrieť. Toto bol clickbait, toto bolo zase nafejkované. Clickbait! So fake, dáme spajce of literal trash ever. Kámo, ja toto je clickbait. Kevin MacLeod hudba. Jak sa mi ten chat? Minecraft teraz media 20 sweet dreams. Lomeno ban creeper! Local game Austinov port 52243. No výborne, tak aspoň keby si vyčistíš ten chat. Toto je tak blatantný fake. I'm single player.
Áno, vážne si single player, vážne, áno. No jasné, toto je single player, hoši. Toto je single player. To čo je za barák? Čo to je? Kámo, to čo je? Ja som reálne fejkoval videá. To je hrozné. Windows 10 disconnect. Ty. Kámo, ja to PvPčko dávam jak pán, aha na to. Ach áno, náš starý dobrý kamarát, Bandicam. Sorry for bad quality. To je 160p. To je neuvěřitelné. Look, what I'm built. A big Geometry Dash charakter, dobre. Looks nice, thanks for watching. Jaké dlhé outro, počúvaj ma. OK. Ty kokos, OBS-ko. Áno, toto bola nejaká flasha proste, ktorá už neexist. Nevrav. So, finally. A video from... Kámo, ja si to natáčal v 2019. Ty si normálne od 10 rokov išiel naspäť, ale išiel si robiť oldschoolové notepad tutoriály. A toto je ďalšie také... Kámo, ten bitrate dá na to. Minecraft reálne. This is 2009 style video. Presne tak. Toto čo je? Že ďalší Geometry Dash level, nie toto? Gamer Challenge, was there a text that says Dedoles? Kámo, reálne Dedoles, to 2020. To vtedy bolo moderné, teraz už je to staré. Dedoles. Kámo, toto je hrozné. Dedoles. Nie, už sa dostávam k tým Brawl Stars videám, nie. Áno, dobre. Brawl Stars a hudba. Ja som líkol svoje tým z konverzácie. Normálne mne bolo úplne moje súkromie. No výborne. Encoding overloaded. Jaký time for trouble? Vy kopírujete rakeťákov, sa nehambíte, normálne Brawl Stars je hrozná hra. Rakeťáci majú prepare for trouble. Přestaňte nás napodobovat. Kámo, check out these channels. Tu mám nejaké proste... Čo sú to za kanály? Should I come back? No! Počkaj, to je komentár jeden. No! Stupid screaming little kid! To čo je za profilovku? Počúvaj ma. OK, a ešte tu mám nejaké... Tu mám nejaké private videá, ktoré nikto nikdy nevidel. Dámy a páni, pripravte sa, lebo toto je vrchol kinematografie. Kam sa hrabe Minecraft film, kam sa hrabu Pokémoni, toto je vrchol kinematografie. Lebo tam rozprávam, japujem. Hello guys! Ježiš, to čo je? Ježiši Kriste, čo to je? Beriem všetko späť, je to na nič. Welcome to another video. Ježiš, toto je ešte viacej cringe než tie ostatné. Today we are on Extreme Craft. Today we are going Extreme Craft. Yeah. And this chest looks like normal chest. Prečo je to také cringe? Prečo to? Koho to bol nápad reagovať na tieto videá? Akého idiota to napadlo? Čaute všetci a ja si tam môjho ďalšieho videa. They are not. Ježiš, to je také cringe. Ospravedlňujem sa, ak aj vy cringeujete z tohto, ale... No dobre, možno cringeujete aj zo mňa, ale... Toto je hrozné! As you can see, they've got some signs here. And when I right-click the sign, boom! Opens a little jewel! Prečo tak húčiš? Where you can buy the things. So it's basically in the chest shop method. Jakého typka zabil Wolf? Pekne. No výborne. Say... Aspoň keby si Game Audio trošku zredukoval, ten mikrák máš slabo a Game Audio ti hučí na celé video, to sa nedá pozerať. Kamo, už chápem, prečo je to ako private, lebo toto kebyže zverejním, tak oni sa budú proste za nej posmiať. Jaký cringe kid. As you can see, I need to put a blank, you need to put a blank sign. Now item. Jak sa hovorí, že I need to put. Prečo si to nemohol vystrihnúť? Prečo si nemohol nájsť nejaký program? Aspoň keby si to strieľal v Clipchampe, jak Poloca. Ale aj to by bolo dobré. Which makes people think... People... No... Which makes people... What items... Nauč sa hovoriť. Two. Kamo, jaká mechanická klávesnica, tam počúvajte to. Now we go
yellow steak. Kamo, jaká mechanická klávesnica, počujete to? To je normálne, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Ešte, že som to nezverejnil, to by som mal normálne zničený život. Depky by som z tých komentárov mal. Už si viem predstaviť tie komentáre. Pozrite ľudia, toto je neskutočný Kringe Kid, nemá budúcnosť na YouTube. Fuj, bola to, čo je, skoro som od Kringu skapal, okamžite to vymazie, to Kringe má až 1000 dislikov. Zas nejaké decko, ktoré ani nevie rozprávať, zajakáva sa a je to extrémne Kringe, dal som len prvých 5 sekúnd. Is the best way to trade with other players. Neviem, či to je best way ako tradovať s ostatnými ľuďmi, pretože oni ti poskytnú peniaze a ty im poskytneš vec. Ale tradovanie je, že ti on poskytne niečo a ty mu poskytneš za to tiež niečo. Takže napríklad, kebyže ja mám nejaké fejkové, teda reálne Pokémon karty a poviem Polocanovi, hej, kamo, nechceš vymeniť nejaké karty, tak on mi dá nejakú kartu, ja mu dám moju kartu a to je trade. Kamo, ja sa pamätám ešte, že som toto ukazoval môjmu fotorovi. On musel tak cringeovať z tohto. Toto je hrozné. Get out of here and click that survival. Oh my god. Oh. I just saved that house. Kamo, nie, ja som teraz zaberal najviac cringe moment z celého videa, takže pripravte sa. 3, 2, 1. His house. Oh, there's a little cactus. Hey, buddy. Nie, končím s tým. Ja to nebudem robiť, ja to nemusím točiť. Ja končím. Okay, there is someone. Čo to je? Warning! Not for sale! Sure, music disc 11, so don't want to listen to some kind of spooky sound. Jak sa bojí malý chlapček. Už to video ukončí. Ja nechcem pozerať toto utrpenie. Už to ukončí. Let's going to end of this video. No hurá! Yes! Konečne to končí. Make sure to leave a like, subscribe if you are new to the channel, and hopefully we'll see you guys next time. Žiadny next time nebol. Ešte, že tak. Hello guys, welcome to... Toto je ďalšie nafejkované video. Minecraft here, and today we are... Aké intro. I'm going to show you... Why is a banner on my head? Pretože si ho tam dal príkazom. But anyways, guys, Kámo, moje sluchátka, jau! today we are going to look at this thing. Banners on you. Kámo, ja neviem fyzi, aha, na to! Tak co ste všichni jedli? Dneska zahodíme ega, fleka, stavím raketu. Naposledy zamávám nerazumí planetu. To je taká blbosť. Here we go. Aha, normálne YouTube mi zamezol z toho. Nie, celý Chrome mi zamezol z toho. Kámo, Chrome tiež toto video nenávidí. Toto, myslím si, že už bolo dosť. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čau a prosím vás, nedávajte odber môjmu starému kanálu.